92 cm. Vo výškarskom sektore sa poprvýkrát pozeráme na Moniku Jagarovú. Neúspešný pokus na výške 200 cm. Takže v guliarskom sektore za bagačom na druhom mieste Nemec Buder 20-40, rekord meetingu 204 cm. V tomto roku skočila 202 cm. Túto sobotu v Budapešti uvidíme, ako pochodí na tejto výške. Zatiaľ neúspešne. Juniorská majsterka halová majsterka sveta z tohto roku z Valencie Monika Jagarová má vynikajúcu sezónu, je jasnou svetovou jednotkou. To je pokus o najlepší tohtoročný výkon na svete, ale opäť neúspešná. Ešte jeden pokus bude mať na prekonanie tohto najlepšieho výkonu v tomto roku, ak sa jej to podarí. Pri mene Monike Jagarovej sa poprvýkrát objavilo aj priezvisko Dineskuová, napriek tomu, že je vydatá od 21. septembra 1996. Jej manželom je Dondi, majsterky Európy v Budapešti. Tretí pokus pre Jagarovú. Tak nie. Nový rekord meetingu v skoku do výšky nepadne, podobne ako v behu na 110 metrov cez prekážky, ale Monika Jagarová výkonom 200 cm. Určite veľmi dobrý výkon. A potvrdila post svetovej výškarskej jednotky. Druhá skončila Ruska. Je úspešný pokus Moniky Jagarovej na výške 200 cm. Skočila ho na druhý pokus. A to je jej víťazný pokus v súťaži. Naozaj má Monika Jagarová najvyrovnanejšiu výkonnosť zo všetkých výškarok v súčasnom atletickom svete. Právom jej patrí víťazstvo aj na meetingu Slovna. V 98 bola jasne najlepšou.